ktorý moment v roku 2017 bol pre vás taký najzlomovejší, čo ste si najlepšie zapamätali? Čo by som si zapamätal? To asi si ani nepamätám, kedy. Ale skúste taký nejaký moment, kedy, ktorý vás najviac potešil a utkvel vám v pamäti, že tak toto bolo super. Keď prišla z operácie, že bude zdravá, no a že môžeme ďalej žiť spokojne. No. Rok 2017 sa blíži ku koncu. Aký bol taký váš moment, ktorý bol pre vás najzapamätateľnejší z tohto roka? Taký najlepší moment? Ale možno ich bolo aj viac, kto vie, tak to bolo dobre. Čo vám viem povedať? Zlomový okamih sa stal tento rok, určite niečo, čo vás potešilo príjemne, čo vás prekvapilo, čo ste ani nečakali možno? Nič, máme všetko, čo musíme mať a čo potrebujeme. Mm-hmm. Takže... A vám sa nič také nepodarilo, nejaký váš osobný úspech, že ste niečo dosiahli? Už máme vek, takže príde to dan za dnom. Rok 2017 sa blíži ku koncu. Zažili ste nejaký taký moment, ktorý bol pre vás kľúčový v tomto roku? Čo vás naozaj potešil, prekvapil? Nič také. Nič, neviem, čo nás prekvapilo. A nejaký úspech, ak sa vám podaril, ste na to hrdá, že ste tento rok? Nič také. Neviem. Čiže až také bežné veci, bežné hej? Veci. Nám je dobre. Dobre mi je stále. Každý rok rovnaký, hej. Ale zase nič. Hej. Že by niečo. Čo bolo, nič nie. Nie. Tak možno vás poteší aj taká maličko, že deti sa dobre učia, že nejaký... To hej, ale tak to normálne. To je už tak, to automatika. A, presne, presne. Rok 2017 sa nám pomaly blíži ku koncu. Aký je taký moment zlomový, na ktorý si pamätáte z tohto roka najviac? No, tak toto ste ma zabili. Ja som maximálne zlý rok toho. Takže práve naopak, toto bol jeden z tých rokov, kedy bolo horšie? Áno. A budete aj konkretizovať? Poviete, že čo také zlé sa stalo? Všeobecne. Mm-hmm. Povedal by som karmický rok. Aha. Žiadny svetlý moment. Nie. Tak. Tak možno v budúcom roku sa už pošťastie bude lepšie. Potom sa vás pýtam o rok znova. Tak rok 2017 sa nám blíži ku koncu. Máte aj vy nejaký taký moment z tohto roka, ktorý vám ostane v pamäti, že bol taký skvelý, výnimočný? No neviem si rýchlo spomenúť. Alebo nejaký osobný úspech, možno úspech niekoho iného, ktorý vás potešil? No tak určite by sa niečo našlo také. Neviem. Tak povedzme si zhrnutie, aký bol tento rok pre vás? No tento rok pre mňa bol taký ako dôchodkyňu, neboh vie čo. A tak starám sa o vnúčatka, pomáham, lebo mladí chodia do práce. Takže väčšinou som s nimi zamestnaná a tak. Podarilo sa vám niečo, alebo niekomu vás poteší tento rok? Niečo pozitívne ste zažili? No tak už tešíme sa všetci na tie Vianoce, hlavne vnúčatka, na tie darčeky, aké budú mať, čo všetko po stromčekom bude a s nimi sa tešíme celá rodina. Rok 2017 sa nám blíži ku koncu. Máte, vy zažili ste taký moment, ktorý vám ostane v pamäti, že bol naozaj taký výnimočný pre vás? No viete čo, včera, keď som sa dozvedela, že Maťko Tóth je v poriadku, to je teda pre mňa veľká, veľká pluska. Vy ste takáto veľká fanúšička? Ja ich mám tých chlapcov rada, aj Voleka, aj ešte koho chytro mi povedzte. Myslíte rýchlu chôdzu, alebo len aj iné športy? No tak, všeli čo inšie, ale toto teda ten pán Tóth, to, no. No a tak je ďalšiu... Peťa Sagana, no samozrejme. Som stará baba, ale ľúbim mladých chlapcov, ale tak normálne len. Rok 2017 sa nám pomaly blíži ku koncu. Je taký moment, na ktorý si budete vždy spomínať? Potešilo vás niečo tento rok špeciálne? Zdravie, za čo som vďačná. Tak špeciálne neviem, no tak vyšlo v niekoľko vecí ako dovolenka, alebo také drobnosti ďalšie. Za všetko treba byť vďačný. Tak hodnotíte ako tento rok celkovo? Taký normálny a úspešný. Myslím si, že v poriadku všetko bolo. Tak rok sa nám pomaly končí a bola nejaká super situácia, že čo vás potešila, prekvapila, čo sa vám stalo také pozitívne tento rok? Čo sa mi stalo, že konečne skončila škola. Takže si už akože úplne skončil školu? No ešte nie, ale už sú konečne prázdniny. A tak tento rok čo také niečo, nejaký úspech bol? No jasne, vo futbale. No tak vidíš, niečo máme. A ty niečo máš také? Tiež, takže sú prázdniny a tiež vo futbale sme hrávali spolu a veľa víťazstiev a tak.